Úsmev ako od srdca. A raz, dva, tri. Ja na to nemám kvalitu a svetú mať autoritu. Anielský chór ma vôbec nespasí. Túlio, o čom tu pre Boha rozprávaš? Pozri, sú na kolenách. Je to luxus, nemaj strach, čo obom nám nesmierne sa hodí. Sa hodí tebe aj mne. Bože, wow! Je ťažké Bohom byť, stáť, kde bežný nesmie žiť. A úctu mať, aj keď si podvodník. Byť objekt oddanosti a byť námed na žalm. Je vtipné mať tie cnosti, ľudia kláňajú sa nám. Tak ako sa mám brániť, keďže všetci ma chcú uctiť. A keď vyhlásia si Boh, tak nech som ním. Čo s tým, ak v tom zlyháme? Priania ich nesplníme. Ja myslím, že obetujú nás hneď. To je fakt dobrý postreh. Tak, nech som Boh, koniec povier. Hej! Eldorado na tanier. Ďakujem. Priania miestnych odmietať nesmie. Neodmietaj priania miestnych. Len to nie Je ťažké Bohom byť, vždy musia ľudia si ťa ctiť. Váž si šťastie a ľudí chráň, to radím vám. To radím vám. byť symbol dokonalosť. Byť legenda A byť kult, ber chválu a všetky dary nech oslavujú len nás. vzhľad prirodzený náhod. Všetky starosti hneď To zvládneš. tak zapíš nových bohov.